Predstavujú kapele z regiónu a ze svojím repertoárem, pretože keby sme hrali všetci to stejné, tak asi to nebude nikoho baviť. Proto hrajeme aj od nás Záhora, ale nasledujúci polečka bude krása hráva práve na Moravie aj od vynikajúceho autora Jožulky Uhra, ktorú zaranžoval Jara Janota a nazvali ju V tej starej forote. Thank you.
Sa sídlo presunulo do Holíča, no a pod Holíčem fungujeme vlastne dodnes. Za tých, dá sa povedať, posledných 20 rokov sme vydali 6 hudebných nosičov, práve posledný CD-čko v lete tohto roku, 3 DVD-čka, no a myslím si, že tí, čo chodia na dechovkové festivale, Majovanku poznajú a porádame také dechovkový festival konečnú alebo poslední augustovú nedelu v roku a už 15. ročník tento rok sme porádali. Takže to je krátko o Majovanke. No a nasledujúci skladba bude skladba jedného vynikajúceho moravského autora, človeka, spieváka. Určite ho dobre poznáte. Je ním Zdeněk Baťka, ktorý napísal krásny valčík Dojdi k nám šohajku a zaranžoval mu ho Peťa Kruhlík. Thank you.
známa skladba od neznámeho autora, kterou jsme mimochodem natočili, protože kapelník je klarineťák, že? Tak jsme natočili ju na naše poslední CDčko a určitě tu skladbu poznáte, lebo je to solo pro S-klarinet s názvem Zpěv skřivaný. Solo klarinet Juro Kolár. Thank you.
Oni vám ešte jednu zahrajú. Ja by som zatiaľ poprosil, aby na pódium prišiel pán Peter Dobiaš. Ešte si zavolám a spletne sem. Koľko máte rokov? Ja myslím, mladý, že my si týkame. Koľko máš rokov? Tak ja neviem, skús trafiť. Nejak nebudem trafiť, ja len, že aby ťa v krížoch neseklo. Vieš čo? Ja vždycky toto, keď tancujem, tak mám 3 dni doma utrum, pretože všetko bolí. Bohužiaľ, no, v 53 rokoch je to dosť už. Úžasné. I vám zahrajú ešte jednu pesničku. Tam pri mne, sekundu. Už je pán Dobiaš, to je ten pán, ktorý, pod ktorého rukami aj železo zmekne. A vy budete mať možnosť odovzdať cenu toť pánovi kapelníkovi. Teda pamiatku. Dobre si ho pozrite. Pán Peter Dobiaš, Nikola Mimavajovánka. Ďakujem veľmi pekne. No, ja sa musím priznať, že teda pekne vás rozparadili hneď na začiatok. Tak ak to bude takto pokračovať, tak podľa mňa budúci rok asi festival nebude, lebo aj túto zbúrame, túto sálu. Ale podľa mňa to vôbec nebude vadiť, lebo pokiaľ sa tak stane, tak my dvaja určite niečo vymyslíme. Takže dámy a páni, vychutnajte si ešte jednu záverečnú skladbu v podaní dýchovej hudby Majovánka. Nech sa páči. Takže keď dovolíte, ja vám ešte predstavím tých, ktorí vám dneska účinkovali, a to je Henrieta Palkovičová, Jarka Soláriková, Peter Solári, no a Nikola Hluka, Majovánka Zoliča. Budeme sa tešiť s vami niekedy, buď u vás, alebo u nás. Dovidenia. Thank you.
Muzikanti zo Stříbrňanky a udeje sa tu niečo, čo sa tu ešte neudialo. Teraz pozor, držte si stoličky pod zadkami, lebo budú brať všetky voľné stoličky, ktoré sú.